Časť výstavných priestorov Snínskeho kaštieľa je do 31. augusta venovaná ľudovej umeleckej tvorbe. Na slávnostnom otvorení výstavy bolo príjemne a veselo. V 15-minútovom úvodnom pásme na ľudovú nôtu zahrali a zaspievali žiaci základnej umeleckej školy. Mestské kultúrne a osvetové stredisko výstavu sprístupnilo začiatkom júna. Vznikla v spolupráci s Ústredím ľudovej umeleckej výroby v Bratislave. Snahou kaštieľa, čo sa týka dramaturgie výstav, je stále zaradiť raz do roka výstavu z ľudového umenia. Je to veľmi široký svet tohto vizuálneho umenia a sme veľmi radi, že sa nám toho roku podarilo nadviazať spoluprácu s Uľuvom v Bratislave a v Košiciach. Výsledkom je aj táto výstava. Aj tá predchádzajúca, aj tá terajšia majú spoločného nejakého menovateľa a to je takéto ľudové duchovno, to, čo sprevádzalo ľudí celé, aj tí, ktorí žijú v tomto regióne celé stáročia. Na jednej strane to boli ikony, duchovno a teraz je to ľudová umelecká tvorba. Výstavu chceme priblížiť majstrov ľudovej umeleckej výroby, ktorí žijú tu na východnom Slovensku. Urobili sme to pre východňarov o východňaroch. Výstavný priestor vyplňajú ručne vyrábané inšpiratívne kúsky, všetko veci načasové z prírodného materiálu. Umelecké diela 9 vystavujúcich autorov, nositeľov titulu majster ľudovej umeleckej tvorby. Medzi nimi sú Krajči, Togar, Tomisová, Sakala, Boboňková, Horák, Mihok, Meša a Kovalík. Remeslo na Slovensku stále bolo a chvála Bohu stále žije. A myslím si, že prírodné materiály, tradičná výroba prináša človeku pokoj, určitý relax a mnoho ľudí ho vyhľadáva to tradičné remeslo už ako spôsob nejakého relaxu. V prvej miestnosti upútavajú pozornosť keramické výrobky, zvonce či vyrezávaný betlehem. Ďalšia miestnosť láka výšivkami, drobnými bábikami, výrobkami z dreva. Zaujímavosťou sú vyrezávané piesty, diela dlhoročného etnografa i kurátora tejto výstavy Martina Meša, ktorý sa tomuto remeslu venuje už 38 rokov. Krásu kovu ponúka tretia miestnosť. Jej dominantov je socha Nebo a peklo od Jána Sakala. Priestor tu má aj klobučníctvo, originálna tvorba z dielne Petra Kovalíka. Podpora ľudovej umeleckej tvorby, starostlivosť o jej diela, dokumentácia či prezentácia vo vzťahu k verejnosti, aj to je poslaním spoluorganizátorov výstavy, Ústredia ľudovej umeleckej výroby a Regionálneho centra remesiel umeleckej výroby. Spoločne chcú ukázať ľuďom, že remeslo na Slovensku má stále svoje miesto. Zachovávanie týchto vecí nie je povinnosťou a nie je nutnosťou, ale je, by som povedal, vyplýva zo seba úcty a seba cítenia. Keď sa cítim príslušníkom daného etnika alebo daného regiónu, tak mám určitý vzťah podvedomý. To si nemusí ani uvedomovať. Uvedomite si to práve na extrémnej situácii, keď budete pred z domu, keď ste mimo domov, hej, alebo v príležitostiach smútku si zaspievate smutnú pieseň, hej, alebo práve keď ste pred z domu a poviete, toto také bolo, moja babka mala také doma. Povedzme to krátko. Odkaz našich prarodičov, rodičov. A možno odkaz aj doby, kedy tá doba bola nie tak hektická a človeku človeku mal bližší. Možno aj to hľadáme v tom folklóre. Tá koreňová sústava tých našich predkov, to ľudové umenie, ono tu stále bude, lebo my sme naviazaní na tento genofond. A je to kultúra, ktorá nás prežije, lebo tá kolektívna pamäť spoločnosti funguje, či chceme, či nechceme. A často tu počujem, že dopláca sa na kultúru, dopláca sa na to. Ja by som chcela podotknúť, že ako povedal vynikajúci básnik, pán Válek, že na kultúru sa nedopláca, dopláca sa na nekultúru. Snínsky kaštieľ má počas letnej sezóny, teda od mája do konca septembra, svoje brány otvorené od utorka do piatka, od 10. do 18. hodiny. Cez víkend ho môžete navštíviť v nedeľu v poobednejších hodinách od 2. do 6. Zo Sniny Iveta Buraľová. Thank you.